letím teraz do Anglicka, teda do Penzance, im tam za jeden skladateľ, Joe Dvorniak, s kým ešte budem pár skladie písať na môj nový album, čo budem produkovať tu na Bratislave. Yes! Welcome in London Airport Stansted. Station. A už odchádzam teraz do Penzance, 6-hodinový vlakový trip. Okay, let's go on. So this is the studio, toto je studio, kde momentálne budeme pracovať, to úžasné. This is where the music is happening. Pekné more, krásny balkón a počúvače seagulls. Yo, good morning Joe, fresh and clean. Budem teraz robiť niektoré vokály. How much intro? Sitting on a cloud, bit more backing. So I close my eyes. So I close my eyes. Pracujeme, je nejak možno na 3 hodiny ráno, ja už neviem, neviem aký deň je, neviem koľko hodin je a neviem, ja viem, že som v Bratislave, pod zemou, ale ide to dobre.